môžete si sadnúť tak, že vy a tá slečna si sadnete dopredu a vy si môžete sadnúť na ľavú stranu. Môžeme dať hrab na vodu a dajte ho tak na vodu, aby sme vzali na kameru, že normálne aj vojdete do vody. Ono aj tak sa už kvôli každé, takže myslím si, že už máme teplo v tom hodinu. Ivan, spávaš? Či tu? Sem, hej? Tamto a vlastne na pravo. Tamto nie, tam nič. Zaberaj!